Ahojte kočky, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes si spolu rozoberieme všetky moje spotrebované produkty, pretože veľmi ma teší, že vás zaujíma, aký mám názor na produkty, akú kozmetiku používam, aké produkty používam, takže tuto si to tak nejako zhrnieme. Čaká nás toho naozaj veľmi veľa. Čo sa týka vlasov, tak ako viete, ja som po pôrode, nie som tesne po pôrode, ale mám teda ročné dieťa a všetky, ktoré máme deti, tak vieme, že jednoducho po tom pôrode tie vlasy vypadávajú. Tak som si kúpila tieto vitamíny Bloom Hair a konkrétne tieto Queen Plačková, pretože obsahujú biotín, zinok a vitamíny. Teda pôvodné balenie obsahuje 60 gumíkov. Ja som tento produkt jedla vlastne 3 mesiace, mám tu iba toto jedno balenie. Ak mám byť úprimná, ja som nespozorovala za tieto 3 mesiace nejaký rapidný nárast vlasov alebo zlepšenie kvality vlasov, takže za mňa je to také, že neviem. Ale tie cukriky sú fakt chutné. Ďalej sa mamám na materskej, často stáva, že si nestíhajú umyť vlasy a nie každá chceme vyzerať vždy ako mama na materskej s masnými vlasmi a preto používam Batiste šampón. Ja tu mám konkrétne tento Fruity and Bright Love is Love. Bola to myslím, že limitka. Ale toto bol akože uchvatný suchý šampón, teda tá vôňa. Pretože Batiste používam pravidelne, tak vlastne riešim už iba jeho vôňu a tento voňal fakt perfektne. Veľa z vás a dokonca aj mojich kamošiek hovorí, že ako to môžeš používať, veď to vôbec nefunguje. Funguje to a spravíme si na to nejaký tutoriál, pravdepodobne aj tu na YouTube, možno na Instagrame, pretože veľa z mojich kamošiek aspoň ho používa zle a vždycky, keď im poviem, že ako ho používam ja, tak mi povedia, že wow, to je super, fakt to funguje, takže na toto sa môžete tešiť. No a to by vlastne z také akože mimo starostlivosti bolo všetko. Presuňme sa teraz na šampóny. Mám tu šampóny, ktoré nám odporúčajú influenceri, áno? Ale začnem najprv týmito. Konkrétne sú to teda profesionálne šampóny od Paula Mitchella. Ja tu mám konkrétne túto líniu Ava Puhy. Prosím vás, tie produkty sú používané, áno? Čiže tak aj vyzerajú. Takže trošku im to odpustíme, áno? No, niektoré z nich som aj umývala, ale nedá sa to úplne vyčistiť. Takže mám tu konkrétne Paula Mitchella Ava Puhy, ktorý vlastne obsahuje Keratin Cream Rinse, nejakú patentovanú formulu Keratriplex. No a cena tohto šampóna bola 29,05 €. A cena kondicionéru bola 25,42 €. Tieto šampóny som si kupovala v kaderníctve BBHR. Za prvé, už to nie je cítiť, ale mňa extrémne iritovala tá vôňa. Ja nemám rada zázvor, ani ako čajík, ani ako nič. Proste ani v suši nejem zázvor, takže ja zázvor fakt, že neznášam. A vôbec som si nevšimla, že to je zázvorové. Takže ja som pri každom umývaní vlasov veľmi trpela. Ale teda, ak mám byť úprimná, tak od šampónu skoro za 30 € a kondicionéru za 25 € očakávam trošku viacej ako dal toto, takže za mňa nie. Potom tu mám veľmi Instagram famous hairburst a teda mám tu aj šampón, aj kondicionér. Obsahujú teda avokádový a kokosový olej. Opäť sa musím priznať, že mne tieto šampóny a kondicionéry nič s vlasmi nerobia, ale majú perfektnú konzistenciu, veľmi peknú vôňu, veľmi dobre penia, veľmi sa s nimi dobre umývajú vlasy, tie vlasy sú naozaj veľmi pekné a čisté. Čo sa týka nejakej rastovej schopnosti, tak žiadnu ja osobne nevnímam, ale začala som tieto šampóny používať na dceru, pretože ona, keď mala 4 roky, myslím, tak sa jej úplne zastavil rast vlasov. Proste stále mala rovnaké vlasy až do nejakých skoro 6 rokov. No a vlastne začali sme používať na ňu tieto šampóny, pretože som kupovala taký ten výhodný bundle, čo bolo 1+1, čiže som mala 2 šampóny, 2 kondicionery. Tieto som spotrebovala ja, no a čo sa týka jej, tak ona ešte tam má, ale jej naozaj tie vlasy začali rásť. Ale či je to príroda, alebo či tomu dopomohli tieto šampóny, fakt neviem. Ale za mňa je to akože taký príjemný šampón, nemám mu čo vytknúť, ale nevidím tam nejaký extrémny rast alebo zvýšenie hustoty vlasov alebo niečo. Tým, že mám tu baláž, tak ja používam Olaplex a to je niečo, čo mi naozaj veľmi vyhovuje. No a potom tu mám Madaru.
Madara Nourish and Repair šampón, ktorý ospevovala Janka Hromová. A takisto tu mám aj kondicionér z tejto rady. Toto je niečo, čo mi absolútne nesadlo. Vôbec mal som z toho totálne vysušené vlasy. Napriek tomu, že by to malo byť teda regeneračné a napriek tomu, že je to určené pre poškodené a suché vlasy, výživný a regeneračný kondicionér stará sa o narušenie vlasové vlákna, zjemňuje ich vlasy, vyživuje. Fú, toto akože je taký claim, že znie to všetko super, ale mne to vlasy ešte viacej vysušovalo a preto za mňa toto nie. Čoho máte už pravdepodobne plné zuby, pretože opäť je toho plný YouTube a plný Instagram, je táto 8-sekundová kúra od L'Oréalu. Je to konkrétne teda LCL Dream Long. A toto je teraz taká novinka na vlasy. Robí to už veľa firiem. Ja som mala dokonca aj od Gliss kúru, takú tá má myslím, že 7-sekundovú. Táto je síce 8-sekundová, ale táto mi vyhovuje naozaj viacej. Naozaj cítim, že to tie vlasy hydratuje, sú krajšie, lesklejšie, oveľa ľahšie sa rozčesávajú, takže opäť používam aj na seba, aj na dceru. Je to super produkt a navyše strašne pekne voní. Akože ja milujem šampóny od LCO, pokiaľ nepoužívam Olaplex alebo tieto high-end šampóny, tak používam LCO a ten mi úplne že ideálne vyhovuje. Takže takto by som to uzavrela, že ja som LCO team. A pokiaľ ste tiež LCO team, tak tieto šampóny vám nemusia vyhovovať. No ale čo sa týka tejto masky alebo tohto produktu, ktorý máte na vlasoch 8 sekúnd, ja neznášam pocit mokrých vlasov, ja neznášam preto si robiť vlasové masky, pretože ja keď mám mokrú tú pokožku hlavy, mňa úplne z toho bolí hlava, takže ja to naozaj nemám rada a toto mi zastúpi použitie masky, čo je fakt, že super a toto je taký môj holy grail, mám ho stále doma, už mám tretie balenie. Čo sa týka vlasov, tak tu mám aj tieto dve masky, jednu od L'Oréalu, teda LCO Dream Long, opäť táto Steam Mask. Toto je niečo akože také, že zaujímavé. Tým, že sa to zahrieva, máte taký lepší pocit toho, že to naozaj niečo robí. Je to fajn, ale ako hovorím, ja neznášam pocit mokrých vlasov, takže ja skôr vyhľadávam takéto niečo, čo môžem mať na vlasoch fakt, že veľmi, veľmi krátko a nemusím to mať na sebe, koľko sa toto má. No toto je ešte tých 10 minút, to je OK, viac menej. Takže táto sa necháva 10 minút, to sa ešte dá a bola som s ňou spokojná, tie vlasy boli po nej veľmi pekné. Čo sa nedá povedať o tejto maske, táto je super fancy, má krásnu čapicu vnútri, vyzeráte ako plameniak, to je akože krásne, ale to je tak všetko, čo by som k tomu chcela povedať, pretože tej masky je tam málo, ja mám krátke vlasy a mne to naozaj, že skoro nestačilo. Nie. Táto maska nie je zbytočne vyhodených 7 alebo 8 eur, takže No a presuňme sa teda na telo a starostlivosť o telo. Ja používam napríklad sprcháče také klasické z drogerie ako je Nivea, Dove, to sú moje najobľúbenejšie. No ale sem tam máme aj nejaké také novinečky, ktoré trebárs inde nezoženiete a veľmi rada by som vám ukázala tieto Fresh Juice sprcháče. Jeden som mala tento takýto Litchi Raspberry, takýto klasický mliečný sprchový gel, trošku som tam aj nechala, aby ste videli. Litchi a malina, veľmi príjemná sladká vôňa. Ale potom som mala aj tento, ktorý je vlastne že Fresh Juice Oil a tento bol s moringou, jojobovým olejom, moringou a teda s amarantovým olejom a tento bol super hydratačný, veľmi dobrý na pokožke. Pekne sa to zmilo, nezanechávalo to masný film, takže toto je napríklad veľmi dobrý sprcháč. Pokiaľ teda máte radi olejové sprcháče, tak tento je fakt super. Ja som bola veľmi prekvapená, ja teda milujem od Nivei ten olejový sprcháč, ale taktiež teda ja som atopik. Čiže ja používam Biodermu, ten sprchový olej, ale toto akože bolo OK, vôbec ma to neiritovalo a nemala som potom ten exém zhoršený, takže super. Mám tu teda aj masky, ktoré by som vám chcela ukázať. Tuto poznáte teda z rozbalovania adventného kalendára Douglas. Je to teda Starskin maska na ruky a táto maska stojí okolo myslím, že 10 eur a za 10 eur by som očakávala, že uchvatné ruky a toto nerobí nič. Ja som si ju dala dole a za 20 minút som mala opäť suché ruky, takže na toto som zabudla úplne
Keď som spomínala teda masky na ruky, mám tu aj túto Balea hydratačnú na ruky. Toto je taktiež maska, že čo, nič nerobí. Ale normálne, že je na takej úrovni, jak tá Starskin, takže naozaj to nič nespraví mojim rukám, no. Toto je taký failíček. Nie, ďakujem. Ja tým, že som suchokožec, tak veľmi trpím aj čo sa týka v oblasti nôh. Ja chodím klasicky na pedikúru každé 2 týždne, ale ešte medzi tým kľudne si môžem pedikúru spraviť aj doma, pretože tie moje nohy to naozaj veľmi potrebujú a používam tieto masky konkrétne Essenti. Maska na nohy vo forme ponožiek. Je to hydratačná maska na nohy, nie je to exfoliačná maska na nohy a veľmi pekne tie nohy zhydratuje. Táto je moja najobľúbenejšia. Nechávate si ju pôsobiť 20 minút a tie nohy sú naozaj veľmi pekne zhydratované. Je to naozaj veľmi príjemná maska, navyše aj veľmi pekne voní. Obsahuje teda med a mandlový olej, čo sú teda hydratačné zložky a naozaj na tých nohách vidno ten efekt u mňa také 3 dni a to si akože gratulujem. Takže táto je fakt veľmi dobrá. Čo sa týka sprcháčov, tak ja používam veľmi rada tieto parfumované sprcháče od Tessori di Oriente. Ja milujem tieto sprcháče a tento zlatý tak nádherne voní. To je niečo uchvatné. To je úplne, ja to ani neviem popísať, ale ani to tu nepíšu. Ale obsahuje teda sezamový olej a tento sprcháč je naozaj taký príjemne hydratačný, ale samozrejme nie je to olej. Mňa akože táto zlatá rada mi strašne voní, mám aj penu do kúpeľa a to je úplne, že mua, uchvatné. No a ešte tu mám posledný sprcháč, ktorý ma veľmi zaujal. Je to, že Elysium Spa sprchový gel s himalajskou solou a obsahuje vysoký obsah prírodných minerálov. Toto bol veľmi príjemný sprcháč, ktorý mal takú sviežu, takú minerálnu vôňu, vyslovene, že to voní ako minerálka. A tento bol fakt veľmi dobrý. Poďme na zuby a spomeniem tu teda túto pastu od Blanks, keďže túto veľakrát vidíte na nejakých promách od influencerov. Ja som nespozorovala žiadny bieliaci účinok, tá pasta mi navyše nechutí a nevyhovuje mi ani konzistencia tej pasty, ani jej penivosť, takže Planks, ďakujem, nie. Ale aby som to uviedla na pravú mieru, tak moja najobľúbenejšia pasta je Colgate Max White. Tie sú úplne super, či už chuťovo, konzistenciou, bieliacim efektom, to je moja go-to pasta. Zubná. Čo sa týka deodorantov, antiperspirantov a tak ďalej, tak mne sa po pôrode vždy stane, že sa moje potenie veľmi zhorší a vtedy nastúpia pánske deodoranty. A ja veľmi rada používam od Old Spice tento Beer Glow. Pretože tento nevoní až tak úplne, že pánsky. Tie pánske deodoranty proste toho zvládnu viac. Nie sú vôbec púdrové, čiže si nezašpiníte oblečenie. Ja akože nechápem, prečo nevedia spraviť takéto deočko pre ženy, že by bolo v gelovej forme, kedy vlastne si nezašpiníte to oblečenie, hej, tým, že je to gelové. Nechápem to. Naozaj to nechápem, prečo pre ženy nerobia takúto formulu tých deodorantov a antiperspirantov a s takouto výdržou a s takouto silou, pretože toto naozaj ešte žiaden deodorant nikdy neprekonalo. No a už sme sa osprchovali, nadeodorantovali a teraz poďme na telové mlieka. Jedno, ktoré vám tu teraz ukážem, je niečo, čo som bola veľmi sklamaná, pretože toto telové mlieko od Jaya nádherne vonia. Je určené teda pre veľmi suchú a dehydrovanú pokožku. Obsahuje teda arganový olej, myslela som si, že som si zbrala to s ceramidmi, ale teda pozerám, že nie. Ale toto, akože, nehovoriac o tom, že ho mám niekde tu a už to proste nejde vôbec nejako akože vypumpovať. A akože krásne to voní všetko, ale tá pokožka potom je iba nakrémovaná, ale vôbec nie je hydratovaná. Mám pocit sťahovania stále, takže vôbec sa tú pokožku nehydratuje. Toto ma extrémne prekvapilo, pretože viem, že Jaya sú veľmi obľúbené produkty a toto za mňa nie. No a ako som spomínala, my sme doma atopická rodina, teda s výnimkou manžela, takže my väčšinou používame takéto produkty na telo a mám tu konkrétne teda Bioderma Atoderm Crème Ultra Nourishant Normal to Dry Skin and Sensitive Skin.
Je to najlepšie telové mlieko, keď máme pokožku v kľude. Čo by som vám k tomu povedala? No, exematici a atopici to majú v živote ťažké. Ale toto je telové mlieko, ktoré môžeme používať v čase, keď je tá pokožka relatívne dobre ošetrená, dobre hydratovaná a je to už iba taký pekný, že bonus. No ale keď príde fáza, že už sa začínajú robiť také suché mapy, ktoré sú naozaj veľmi svrbivé a nepríjemné, tak nastupuje excipial u Lipo Lotion, dermálna emulzia na liečbu suchej až veľmi suchej kože. A toto je niečo, čo naozaj tú pokožku extrémne premastí. Cítite to ešte aj na druhý deň ráno. Toto je niečo, čo zachraňuje mňa a moje deti pred svrbením, takže toto je naozaj niečo, čo je vhodné presne pre ľudí, ktorí majú extrémne suchú pokožku. No a opäť tu mám produkt, ktorý obletel opäť svetom Instagramu, bola na ňo masívna kampaň, skoro u všetkých influencerov myslím, a je to teda Bee Oil, telové mlieko. Ja som Bee Oil používala ten klasický olej pri oboch tehotenstvách a ja teda musím povedať, že pri prvej dcere som pribrala 30 kg. No nie, dobre, asi 27 kg. A pri druhej som síce pribrala len 9, ale už som bola teda aj staršia o 5,5 roka. No a ja som sa naozaj poctivo mazala od prvého mesiaca až dokonca aj po pôrode a ja musím povedať, že teda naozaj mi nepribudla ani jedna stria. A nie je to genetika, musím to povedať, pretože ja strie mám ich z puberty, ako som sa natiahla, mám strie na prsiach a na bokoch a na zadku, takže som striový typ, áno, čiže strie sa mi tvoria. Ale ja to naozaj pripisujem túto zásluhu tomu, že nemám strie na bruchu, práve Bee Oilu, pretože ja si myslím, že pokiaľ by som si naozaj kúpila iný produkt alebo nepoužívala ten Bee Oil, tak by som tie strie mala. Nikto ma o tom nepresvedčí, že to tak nie je. No ale vráťme sa teda k tomuto telovému mlieku, je to teda novinka, je veľmi dobré, veľmi ľahké, úplne bez parfumácie, je to naozaj veľmi tekuté telové mlieko, ktoré proste keď si nanesiete, tak máte pocit takej vláčnej, príjemnej pokožky. Veľmi rýchlo sa vstrebe, opäť sa s tým natierame dve. Hej, tu úplne najmenšiu s tým nenatieram, pretože tá má zase svoju kozmetiku, priamo miešanú z lekárne. Čo sa týka tohto, ja nemôžem povedať nič zlé na toto telové mlieko. Fakt je super. Ja viem, že ho máte plné zuby, pretože vyskakuje aktuálne odšadial. Ale naozaj je veľmi dobré. Ako som teda spomínala, ja som počas tehotenstva používala Bee Oil a toto je teda prep. Je to talianská, povedzme, že napodobenina Bee Oilu. Je to taktiež Dermo Oil, ktorý vlastne by mal tiež zabraňovať vzniku striam a mal by zjemňovať jazvy po striach a teda a teda. Toto oproti Bee Oilu totálne sedelo na pokožke, akože vôbec mi to nevyhovovalo a ráno som sa budila s totálne ucpatými pormi, smradlavá jak tank. Proste. Smrdela jak jeden nosorožec. Nie, ďakujem, neprosím. No a moje najobľúbenejšie telové maslo, ktoré existuje, je Boom Boom Cream od Sol de Janeiro. Toto je pre mňa dovolenka. Ja si tento krém vždy kupujem, keď idem na dovolenku a vždy sa tam natieram týmto krémom a vždy potom, keď už som doma a chcem si na tú dovolenku spomenúť, tak sa tým natriem a hneď mám lepšiu náladu. Milujem tú vôňu a fakt, akože toto je tak drahý produkt, ale naozaj odporúčam vám, ak chcete teda a si ho vyskúšať, zoberte si ho na dovolenku a garantujem vám, že keď potom prídete domov a natriete sa tým krémom, tak budete naspäť na tej dovolenke. No a poďme ešte k rukám. Mám tu tento Eveline SOS krém s pumpou. Ja milujem krémy s pumpou, to je proste podľa mňa výmysel úplne, že najlepší. Tento obsahuje teda 5% úreu a zároveň aj lanolin, čo teda hydratuje veľmi dobre pokožku.
Tento krém je výborný a fakt akože to balenie je proste super. Ja si myslím, že také tie krémy na doma by mali byť všetky takto balené, lebo to iba idete okolo, nakrémujete sa a idete ďalej. A to teda, vidíte, že ja tých krémov na ruky spotrebujem fakt, že veľa. A napriek tomu mám proste extrémne vysušené tie ruky. A keby som nepoužila krémy, tak ja mám pocit, že mi už zlezie tá pokuška z tých rúk. Takže prosím vás, ak by ste mali tip na nejaký veľmi dobrý krém na ruky, sem s ním, ďakujem. No a častokrát mi prídu nejaké dotazy na parfémy, ktoré používam. Ja tu mám spotrebovanú teda túto Sky Di Gioia od Giorgio Armani. Toto bola taký úlet, pretože keď som bola tehotná vlastne z Vicky, tak som nedokázala nosiť moju voňavku a teraz mi opäť už táto znova nevonia, ale používala som ju teda, keď som bola tehotná a dokonca aj po pôrode, čiže je to taká signature vôňa, ktorú moja dcera pozná. Už je to naozaj také, že posledné streky tejto voňavky. Ja nehovorím, že je zlá, ale nie je to moja vôňa, ktorú by som používala na nejakej pravidelnej báze. Moje dve voňavky, ktoré používam a vlastne už si ani nekupujem iné, tak je Coco Chanel Mademoiselle a druhá je Carolina Herrera Good Girl. A to sú dve vône, ktoré proste striedam a používam ich stále dokola. Ale ešte sa mi veľmi páči od Hermès Twiggy, myslím. A na to sa chystám na budúcu zimu pravdepodobne, pretože tiež už to chce nejakú zmenu. A tá mi veľmi voní a viem, že mi voňala už asi 4 krát, keď som si ju bola ňuchnúť, takže pravdepodobne asi pôjdem do tej Hermès Twiggy, no. Uvidíme. No a presuňme sa na to, čo vás pravdepodobne najviac zaujíma, a to je starostlivosť o pleť. V prvom rade tu mám dva dvojfázové odličovače od Mixa. Tieto sú zatiaľ najlepšie, aké som vyskúšala. Toto sú topky proste pre, najmä v oblasti očí a pier. To je úplne perfektná vec, všetko to dá dole. Ja keď to nepoužívam a používam iba odličovací balzám a následne potom nejaký čistiaci gel, tak sa neodličím tak, ako keď sa odličím najprv týmto a potom idem ďalšie tie kroky. Takže toto je za mňa úplne, že must have. Vždy mám doma aspoň jedno balenie. To sa nedá povedať o tomto odličovači od Bielendy, teda avokádo. Toto je čistá katastrofa, toto neodličí nič. Ani tie najľahšie odličiteľné maskary a linky. Toto je úplne, že vyhodené peniaze do vzduchu. A mám tu tento odličovací olej od Nivea. Tuto mi odletel tá pumpička, takže už sa to dalo by sa to použiť vlastne takto, ale už som to ani nechcela používať, pretože toto je opäť produkt, ktorý proste zanecháva extrémne masný film na tej pleti. Akože musíte potom ešte použiť aj nejaký čistiaci gel, ale neodličuje to tak, ako by som si predstavovala. Ja som si predstavovala, že vlezem do sprchy, namydlím sa, odličím sa a zmiem, idem, hej, no vôbec toto proste musíte použiť ešte ďalšie 3 produkty, aby ste sa odličili, naozaj, že odličili, takže toto za mňa tiež nie. No a žiaľ, musím teda spomenúť aj túto Niveau Naturally Good, tento umývací gel na tvár. Obsahuje teda 99% prírodných ingrediencií, obsahuje organické aloe vera, je tu teda aj že make-up removal, no to vôbec, to áno, keď použijete ten olej, použijete toto a ešte si oči doodličujete tou Mixou napríklad, tak áno, ste odličené, áno, ale akože micelárny gel za tie peniaze proste sa namakáte, hej. To akože nestojí to za tie peniaze, pretože stojí okolo, čo ja viem, 6 eur a proste namakáte sa s ním. Áno, aby ste naozaj tú pleť mali dokonale vyčistenú. Takže za mňa toto sú pre mňa vyhodené peniaze. Čo pre mňa ale nie sú vyhodené peniaze, je tento micelárny gel od La Roche-Posay. A dúfam, že to teda hovorím správne tú značku, pretože toto je môj go-to vždy používaný micelárny odličovací gel. Je vhodný pre citlivú pokožku, nie je vôbec parfumovaný, nepení, zmiete ho krásne, nezanecháva žiaden film na pleti,
perfektný čistiaci gel na pleť. Ráno, večer, používam to. Vždy, keď ho nepoužívam, tak tá moja pleť sa totálne zblázni a začnem sa vyhadzovať a proste tá pleť hneď dostáva zabrať, ako náhle proste testujem nejaké iné alebo lacnejšie značky. Takže toto je pre mňa must have, ktorý musím používať vzhľadom na to, čo robím. Pretože keď testujem dekoračku, tak koľkokrát si ten make-up nechám celý deň a tým, že vlastne tá pleť na ten make-up daný nie je zvyknutá alebo na tú pleťovku, tak sa zvykne vzbúriť. No a tak aspoň večer sa snažím tú rutinu mať stále rovnakú, aby tá pleť vlastne večer už nebola viacej vystresovaná a preto ja sa moc nepúšťam do skincare ani do recenzií vlastne týchto sér a krémov, pretože naozaj sa snažím tú pleť udržať v tom balance aspoň tým, že vlastne netestujem ráno nový make-up, večer nové sérum alebo odličovací balzam alebo odličovací olej. Naozaj tú rutinu, skincare rutinu sa snažím vlastne obmieniať veľmi citlivo a neskúšam proste 10 nových produktov naraz, vždycky vymieniam len jeden. To sa mi naozaj osvedčilo, že tej pleti robí dobre, takže toto je taká moja stálica, ktorá proste funguje. A keď si to porovnám, tak vlastne tento stojí možno dobre 20 eur, ale tu je. Tuto sa nachádza 195 ml, tuto sa nachádza 140 ml, čiže ak by sme mali rovnaké balenia, tak cena tohto by bolo niekde okolo 10 eur. No a toto vám poviem, že tohto vám stačí jedna pumpička a tu keď si dáte aj 4, tak proste stále nie ste odličené. Takže chápeme, čo je lacné a čo je drahé, áno? Takže ja naozaj odporúčam, pokiaľ používate čistiace gely, vyskúšajte tento La Roche-Posay. A teda presuňme sa na... Čo si dáme? Séra? Dáme si séra. OK. Mám tu spotrebované toto sérum Catrice. Je to teda Glow Booster Serum, 10% vitamín komplex. Toto sérum sa teda používa ráno alebo večer. A ja ho teda rado používam ráno a toto je jediné takéto lacné sérum, ktoré si pravidelne dokupujem. Pretože toto sérum naozaj spraví krásnu, rozžiarenú, rozjasnenú, lesklú pleť. Toto je sérum, ktoré Catrice naozaj extrémne vyšlo a ja ho totálne milujem. Potom tu mám toto sérum od Eveline Cosmetics, je to teda SOS Instant Lifting Active Serum Against Deep Wrinkle. Obsahuje teda kyselinu hyaluronovú, opäť nanáša sa denne, ráno alebo večer. Píšu tu, že používajte 1 až 3 krát za týždeň pred aplikáciou krému. Toto je sérum, ktoré môžete kľudne používať každý deň. Je to také priemerné sérum, by som povedala. Žiadne zázraky, ale tá pleť je po ňom pekne zhydratovaná. Čo sa týka nejakého instant liftingu a deep wrinkles, je to moje už možno, čo ja viem, štvrté alebo piaté balenie a nespozorovala som žiaden takýto anti-aging efekt, takže čo sa týka tej hydratácie pleti, tak je výborné. No a máme tu ešte veľmi slavnú značku Geek & Gorgeous Bee Bomb, je to teda 10% niacinamid sérum. Malo by pleť vybalancovať a vyčistiť. Niacinamid sťahuje aj pory, ale ak sa mám priznať, tak toto je dosť drahý niacinamid a ja som nespozorovala žiadne extrémne účinky. Navyše toto sérum mi strašne smrdelo, takže myslím si, že ho oželiem a už si ho nekúpim. No a ešte by som tu veľmi rada spomenula aj SPF-ko a to je konkrétne toto od Madari. Ja som si ho kúpila niekedy na začiatku, keď Janka začala spolupracovať s Madarou, niekedy pred letom, pretože som chcela vyskúšať nejaké nové SPF-ko. Je to teda extrémne zaujímavé SPF-ko tým, že je zatonované a to sa mi veľmi páčilo na leto, keď sa nechcete líčiť a dávate si iba SPF-ko. Takže toto sa mi veľmi páčilo, aký efekt to robí na pleti, ale ja som to použila teda na tom začiatku, keď som si ho kúpila a super, vyhádzala som sa, totálne mi to poucpávalo pory, tak som si povedala, že OK, dám si teraz pleť dokopy a vyskúšam to znova, pretože vtedy som sa rozhodla, že teda idem točiť videá a idem sa venovať skincare, idem sa venovať make-upu, no a začala som používať samé nové produkty, tak som si to nehala, takže vyskúšam to inokedy, keď si tú pleť trošku vybalancujem. No a skúsila som ho znova. A opäť som bola vysypaná. Úplne, že totálne.
Takže je to týmto SPF-kom mne jednoducho nesadlo. Ja nehovorím, že nemusí sadnúť vám, ale toto je niečo, čo naozaj mi nesadlo a žiaľ, musím proste plné balenie vyhodiť a to ma úplne že hnevá. To SPF-ko krásne voní, má krásny efekt, ale jednoducho mne tie pory totálne ucpáva. Ďalej tu mám spotrebovaný tento tiež veľmi známy Dr. Jart Ceramidin. Je to krém, ktorý používam, keď mám extrémne zničenú pleť. A je to niečo, čo mi ho dokáže dať dokopy v priebehu týždňa, povedzme, že je to veľmi dobrý krém, ktorý posilňuje kožnú bariéru a je veľmi dobrý. Veľmi príjemne hydratuje, ale je to taký hutnejší krém, takže pokiaľ nemáte radi hutné krémy a má veľmi takú špecifickú vôňu, ale ako hovorím, tento krém je veľmi dobrý. No a keď Peťa Lovelyhair prišla s tým, že ona používa L'Oreal, tak som si povedala, že po tých rokoch filorgy vyskúšam L'Oreal, a teda konkrétne túto radu Revitalift. Sú fajn tie krémy, mne L'Oreal neskutočne vždy dobre vonia a viem, že to je teda problém, ktorý tieto krémy majú. A toto je nočný krém, krém až maska a tento denný krém obsahuje teda aj SPF 20, ale treba si dať ešte SPF-ko. Čo sa týka vlastne týchto krémov, tak sú úžasne parfumované, super hutné, hydratačné, ale to je všetko, čo u nich vidím, no. Takže pokiaľ nemáte radi parfumované krémy, tak tieto nebudú nič pre vás. No a ja už asi vyše 5 rokov používam krémy od Filorga, stále ich striedam, ale vždy sa držím vlastne pri tejto značke. A tento konkrétne je Time Filler, a tiež opäť teda Correction Rides a Absolutely Wrinkle Correction Cream. Totálna blbosť, ale veľmi príjemný, veľmi hydratačný. Navyše tieto filorgy nádherne voniajú. Pokiaľ vám nevadia parfumácie v krémoch, tak táto filorga, to je úplne, že to vždy, keď si večer dám, to je hotový wellness pre mňa. Proste ja to milujem. Ale nevoniajú ako prírodne. Sú normálne parfumované klasickými parfémami, nie sú to esenciálne oleje, ale neskutočne to voní. Ja naozaj milujem voňavé veci. OK, a teraz sa presunieme už na make-upové veci a mám tu teda tieto dve hubky, jednu od Ebeline, druhú od EcoTools, je to teda BioBlender EcoTools Biodegradable Makeup Sponge a je to hubka, ktorá má krásnu filozofiu, je teda kompostovateľná, čo je super. A tuto vzadu na obale máte aj semiačka, čiže môžete si zasadiť, neviem ale čo vám vyrastie. No, ale čo sa týka tejto hubky, tak mi vydržala veľmi krátko, čo ma veľmi mrzí, pretože sa mi veľmi páči filozofia tej hubky, ale no, na Beauty Blender sa to nechytá. A ja teraz už navyše používam viac menej štece na nanášanie make-upu z toho dôvodu, pretože som prišla na to, že hubky mi ucpávajú pory taktiež a vtedy sa mi vlastne zapalujú. No a potom tu mám túto od Ebeline. Toto je najhoršia hubka, akú som kedy v živote mala. Dokonca lepšie sú aj z AliExpressu. Viem, že viaceré z vás ich máte radi, je to v poriadku, ale ja neviem, či som mala nejaký vadný kus alebo tak. A s touto hubkou mi ten make-up totálne že sedel na pleti. Použila som ju dvakrát a už som ju nechcela používať ďalej. To je celá story od tejto hubke. Ďalej tu mám spotrebované dva make-upy. Prvý je teda tento Giorgio Armani Luminous Silk Foundation. Toto je uchvatný make-up. Ja som ho mala v odtieni 5,5. Je to môj taký, že zimný odtieň. A tento make-up by som si znova dokúpila, pokiaľ by som si teraz nekúpila ten Dior, tak by som išla opäť do tohto, ale keďže chcem skúšať niečo nové, tak som si kúpila iný, ale tento make-up si kľudne kúpim znova, je fakt výborný. No a potom tu mám túto nixackú záležitosť, toto už zoženiete aj v niektorých drogeriách, takže preto ho tu aj spomínam. Toto je veľmi dobrý make-up z drogerie teda, je to Born to Glow Naturally Radiant Foundation. Ja mám odtieň medium oliu, čo je teda výborné, že teda konečne som našla nejaký make-up s olivovým podtónom, tých je naozaj ako maku. Takže tento mi perfektne sedel a mám ho veľmi rada, ale už je naozaj starý a už tam je možno na pol tváre, takže som ho úspešne spotrebovala. Ale opäť je to taký make-up, že pokiaľ by som nemala teraz ďalších 20 make-upov v tom šufličku, tak si ho kľudne kúpim znova.
Ďalej tu mám dva korektory. Prvý, teda tento Maybelline Instant Eraser, veľmi známy korektor, všetky ho milujeme. Ja viem, že niekomu je nesympatické, že má teda takýto aplikátor, že je to také nehygienické, ale ja neviem, keď máte takýto typ aplikátora, tak tiež si to nanášate tým aplikátorom a vrátite to naspäť do produktu. Takže tie baktérie sa tam tak či tak držia, takže neviem, čo majú všetci proti tomuto aplikátoru, podľa mňa to je úplne, že to isté. No a ja tu mám konkrétne teda odtieň 02 Nude, tento je veľmi dobrý, ja milujem tieto korektory, pretože tak pekne hydratujú tú pokožku, nezaliezajú mi do vrások. Naozaj mám veľmi ráda tieto korektory. A pokiaľ by som sa teda nevenovala tomu, čomu sa venujem, tak určite používam tento pravidelne a stále v jednej línii. No a potom tu mám tento korektor od Benefitu Boing Cakeless Concealer, ktorý teda sľubuje, že nebude zaliezať do vrások a nebude vytvárať cakey efekt. Na mňa je tento korektor extrémne hutný a navyše mi po mesiaci úplne zoxidoval, ako môžete vidieť, tak je dvojfarebný. Neviem, ako dostatočne to zachytí tá kamera, ale toto sa mi stalo už vlastne po mesiaci. Vidíte, že tu je blečí, tu je taký doružová. A vôbec to nemá za príčinu nejaké, že by som si s tým pretierala červený rúž alebo niečo, vtedy by som predpokladala, že by sa to mohlo stať. Ale brutálne mi zoxidoval, aj mi oxiduje na pleti a takisto aj benefitiacké make-upy mi oxidujú na pleti, takže my sa s benefitovou pleťovkou moc nekamarátime, no. Čo sa týka obočia, tak tu mám ešte tu Catrice Cosmetics Slimmatic Ultra Precise Brow Pencil Waterproof ceruzku v odtieni 040 Cool Brown. Toto bola super ceruzka na obočie, úplne precízna, tenulý linka. Výborná ceruzka na obočie. Jediné, čo jej môžem vytknúť, je, že sa extrémne, ale že extrémne rýchlo míňa. Čiže takáto ceruzka mi vydrží možno 2 alebo 3 týždne, preto sa opäť radí do kategórie v podstate drahých produktov, keďže si za mesiac musím kúpiť aspoň 2 minimálne. Keďto napríklad takú benefitiackú ceruzku Precisely My Brow mám niekedy aj 2-3 mesiace, takže tam je tá cena. No a z môjho posledného videa ste mohli vidieť, že teda vyraďujem už z kolekcie tento Maybelline Matte Ink, Superstay Matte Ink v odtieni 25 heroin. Je to z toho dôvodu, že mi tento rúž už zoxidoval a už sa mi tak separuje, takže už ho musím vyhodiť. Ale ako hovorím, tento si dokúpim, pretože milujem tú farbu a milujem Superstay Matte Inky rúže. No a keď som točila to video, tak som to chcela zachrániť týmto rúžom od Jeffreeho Stara. Je to teda Jeffree Star Velour Liquid Lipstick, odtieň mám Anna Nicole. Toto je krásna, opäť žiarivá, červená, ale už jak som vytiahla ten aplikátor, hovorím, že wow, však ono to uschlo, to je úplne vidieť, no. Takže škoda, je to fakt veľmi pekný odtieň a vidíte, že už je taký mierne až púdrový, by som povedala, takže toto už sa nedá nosiť, no. Ale tento si plánujem tiež dokúpiť, keď budú nejaké zľavy v Douglasy na Jeffreeho, tak si určite dokúpim túto Anna Nicole, pretože je to taká krásna červeno-oranžová farba. Čo sa týka pleti, tak tu mám niekoľko masiek. Začnem tými, ktoré určite všetci dobre poznáte. Začnem touto hydrogelovou maskou od Balea. Táto bola veľmi dobrá. Táto mi vyhovovala, ja mám veľmi rada hydrogelové masky, najmä teda ich rada používam po čistení pleti, kedy potrebujem naozaj tú pleť tak ochladiť a trošku ju tak zregenerovať, takže tieto hydrogelové masky od Balea milujem. Ďalej tu mám pár masiek, ktoré som spotrebovala. Od prvé sú tieto Nutribomb Milky Tissue Mask. Mám tú verziu aj kokosovú, aj avokádovú. Tieto sú perfektné. Túto masku som si brala aj do porodnice. Po porode som si ju dala. Veľmi dobrá, pekne zhydratovala pleť. Fakt, že super vec. No a potom tu mám túto masku. Je to teda Hydra Bomb Tissue Mask Night. Opäť veľmi príjemná hydratačná maska, super sérum. Tieto masky obsahujú toľko toho séra, že sa vám pekne ešte aj zhydratuje dekolt a krk, takže ja tieto masky od Garnieru mám veľmi rada. No a potom tu mám takéto niečo, čo nie je až tak veľmi známe, ale je to škoda, pretože toto je New Age. Pleťová maska z aloe vera a kyselinou hyaluronovou je výborná. Táto maska je naozaj extrémne hydratačná. Ja by som povedala, že sa vyrovná kľudne tým maskám od Garnieru, ak nie je možno aj trošičku lepšia. Samozrejme, myslím tie klasické, čo sú Garnier, tá modrá, ružová
a neviem, aká tie také obyčajné, nie tieto Milky, ani táto Nightková, ale tie klasické, čo sú od Garnieru, tak ja by som povedala, že táto je ešte lepšia. No a poslednú vec, ktorú by som vám tu chcela spomenúť, je vec, ktorú používam na akné, a je to konkrétne, sú to tieto Clear Spot Patch. Je to teda od Some By Me Clear Spot Patch. Je tam 18 kusov náplasti na akné. Toto je Holy Grail. Kúpite to teda na Dalora.sk. Toto som objavila vďaka Katke z BBVK, pretože toto bol ako gratis darček k jej kozmetickému diaru, ktorý produkovala na tento rok. A toto je úplne Holy Grail na ďubáky. Naozaj si nalepíte, už keď cítite, že vám ide ten ďubák, tak si tam nalepíte túto náplasť a pokiaľ akože sa vám podarí na druhý deň nelíčiť, tak to je úplne že ideálne. Večer si to nalepíte, necháte jeden deň a na druhý deň vlastne to odlepíte a buď teda to vyberiete aj so všetkým tým pokladom, ktorý sa vnútri nachádza, alebo vám to pekne stiahne tú výrážku a vôbec sa vám nič ani nevyhodí. A pekne aj to začervenanie stiahne, takže toto je úplne, že oh yes, toto sme proste potrebovali v živote vyskúšať. Ja som mala inak takéto náplastie aj od Cosrx a tie mi nerobili vôbec takú dobrú službu ako konkrétne tieto Some By Me, takže tieto sú naozaj veľmi dobré. No, a keďže tu nie sme iba make-up maniačky, o ktoré sa niekto postará a väčšina z nás má svoje domácnosti, a väčšina z nás perie minimálne raz za deň alebo aj 2-3 krát za deň, tak tu mám niečo, čo by som vám veľmi rada spomenula a je ak teda neznášate pranie a chcete si ho skrášliť, pretože si musíme tie veci aj tie každodenné robiť peknými, tak ja tu mám pre vás ako taký tip, pretože toto nie je spolupráca, ani nemám zľavový kód, ani nič. Sú to tieto parfémové oleje do prania. Konkrétne sa jedná o značku Le Essence di Elda. Doženiete ich len na voňavý domov EU. Ale toto, dievčatá, sú také oleje, vám tak prevoňajú celý byt, akože nehorázne. Toto je čistá nádhera pre žienku domácu. Akože, pokiaľ si naozaj chcete z toho prania vytvoriť taký, povedzme, že aj meditačný úkon, tak potrebujete dobrú avivaž. A toto, to sú tak exkluzívne vône, že wow. Naozaj akože tieto vydržia veľmi dlho, tento box konkrétne stojí okolo 30 eur, viete si tam tie vône navoliť akékoľvek chcete. Ja som zatiaľ lepšiu avivaž v živote neskúsila. No a toto by už pre dnešné video so spotrebovanými produktami bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, nezabudnite mi dať like, nezabudnite môj kanál odoberať a vidíme sa na budúce. Čaute!